Aha, nevadí. A my tu skúšame, máme tu takú klasickú obyčajnú antenku na pateku, no len tá asi nadmorská výška to robí svoje, takže počujeme ťa takým štvorkovým slabším rádiom a ide to celkom pekne. No to ja sa vôbec vidím, že tá rádia Ešte nám povedz prosím ťa, že kde sú presne tie biele vody? Je to známe stredisko, nachádza sa to 12,5 km od Hriňovej smer Brezno. Smerom na Brezno 12,5 km z hora. Aha, no už teraz viem. Nebol som si istý, ale už teraz viem presne, kde sa to nachádza. No dobre, tak ti ďakujem pekne, Alan, veď za spojenia. Tu bol Juki a Emo Lučenec. Ideme ďalej skenovať po kanáloch. Pokúsime sa ešte s niekým spojiť. Ďakujem ti pekne, prajem príjemný deň. 7355, ahoj. Jovan.